Čau, ja som Brit Gaming a dneska si mi zase zahrať Subnautiku. V tomto diele musíme získať, no budeme proste stavať ďalej raketu, ale na to, aby sme ju postavali, potrebujeme získať fragmenty, myslím na Cyclops Shield generator. To musím získať Cyclops, ale to nemám, takže potrebujem získať fragmenty, čo bude trošku obťažné. Ale v tomto diele chcem trošku preskúmať, aby ste videli, jak celý tento svet Subnautiky vyzerá, bo je fakt pekný. A proste pojďme si preskúmať nejaký svet. Za... Pozrite, ukradli kamery. No teraz to je vlastne jedno, ale proste ukradli mi kamery. Preto jedno, ideme preskúmať ten svet. Prvá destinácia je pod letajúcim ostrovom. Viete, tým, kde som bol prvé. Nie tam, kde tam je ozemská brisa, ale tam. Tak, už sme skoro tu. Ja pár posledných krokov a začnete vidieť biom, ktorý som vám chcel ukázať. Už vidíte, že je iná zem. A... Sakra, varpery tu sú. Nehadí, sú tu guličky. A môžem si to nabiť pravda, keby som ho chcel, ale... Proste sú tu guličky. Že to celkom pekne. Tá zem, idem si ich oskenovať, čo to je zač. Anchor pod. Aha, takže to proste... Vytrušnice dávajú. Okej, to nič také tlačné. Ale kvôli tomu som tu neprišiel, kvôli guličkám. Chce vytrať divo. Ale kvôli guličkám som tu neprišiel. Je tu ďalšia base, tá zničená. Ja vám aj ukážem všetky tie záznamy, čo dali. To je takéto divné stromy, čo to je. Ukážem vám všetky tie záznamy, čo dali, no tie pedáčka, čo stratili. A prečítame si ich príbeh, iba som sa im do poslednej basy. Neviem, prečo si tu, keď akože to sa najhorší bavom, čo mohli prísť, sú sami varpri. A nevadí. Tu už je tá jaskyňa. To je aj vchod do Lost River, ale tu nepotrebujeme ísť, bo tam nič. Bo to je oproti tej strane, kde je tá veľká kostra. Taká... No proste je to taká veľká kostra. Dobre, ale potrebujem nájsť tú base-u. To tu prdí. Ojojojoj, to čo bolo? Nejaký titanový mas. Ale kde? What the hell? To čo je? Chobotnica? Prdí. To čo za EMPčko? Zmizla. Aj. Ta chobotnička je trošku divná. To je vrek. Sa nedel. Už sa zase zaseknem na zemi, nechápem čom. To sú dvere. Tam to budem musieť len prerezákovať. Nič nevidím. Nič není. O, čo? Kriál? Čo je? Keď potrebujem litrový rezák, neumám. To je? Tak. Sú ďalšie? Sú ďalšie 225 kyslíka. Nič není. Veľký prázdny... Jež to a po slovenský.
niezwyczajna troska. Jakie to asy je po czeski? Databox. Co w nią będzie? Cyclops Sonar Upgrade. To jest super, ale nie mam Cyclops, także... Ale budem ho mať. Čo robí toto? OK, zmyslel to. Aha! Item. Yes, mám onen jedlo. Môžem dať už. Nutrient block. 100. Yes. OK, takže to bola... Takže to bolo celkom len blbosť. To tu troska, ale nejde. Je to scan room, ale to už mám. Keď chcem nájsť tú base-u. Tu je! Chobotnica. Pridiace brokovnice, chobotnice. Čo je v tejto base-e? Čo mi žereš? Pravna. Kde mi zmizol? Neviem, tam je, kde. Legacy voice log. A, to je nahlas. Kavovar. Svej, že si nemám dať cecké drheť. Nie, nedropuj ho. Zabudá, si to hraje normálne. Tak. Zabudá všetko. Čo? Ty debil! Čo sa tu spinuješ? A prečo mi žereš pravná, ty debil, poď sem. Kde mi zmizol, tu? Poď sem, ty debil. Ti rozvrtám hlavu. Debil. Musím si opraviť. Celkom dosť ubral. Tak okej. Chce ho skenovať prostý kavár. Ani kavár si nemáš neho skenovať. Boj vypne elektrínu. Co celé? Čo to má vrchné poschodie? Čo je toto? Má to nič. Prestaň mi robiť debiliny. Debil. Okej, ako sa ide do tohto stredného a vrchného patra? Podlažia. Niečo mne tako slovník vypadáva dneska. Ale je containment. Prestaň mi robiť... Debil jeden. Som mi zhodil pravná. Poď sem. Chodet. Sproste chobotnice. Prestaň mi robiť... Debil jeden s pravnou. Prestaň. Debil jeden. Sprosti. Jak sa uvaž? Crab squid. Tam si tak kyslík. Jaj! Prestaň, chobotnica. Môžeš prestať už? Fakt dotravné. Jedine trafiť dvere? OK. PDAčko. Gas voice log 9, disaster. Strašne to učí. Prečo mi to tak učí? Neviem. Teda za box, otváraj. Cyclops shield generator, čo už mám? Či nemám? Som mal sonar. Ja nič nevidím. Keď tu sú schodíky. Ďalšie pedáčko. Oranžový tablet. Taký mikroskop. Nefunguje ale. Ešte mikroskopy. Analyzer. Mám správu. Creature egg. What? OK, nechce sa mi to čítať. Spravil som dostať, to bol taký výskum, alebo čo.
się wyskumowali. O, tu chorobu. Tak, podoprawa, a przeczytam wam przybieg Degasy. To chcemy jeszcze przeskoczyć ten drugi biom, co wam chcę ukazać. Bo myślę, że som jeszcze w nim nie był. Nie, myślę, určite som w nim nie był, bo to byście asi wiedzieli. To miesto, gdzie teraz idziemy, wam mówię, że ty idziesz za Auroru, ty si debil, však tam są debili. Možno są debil, možno tam są debili, ale nie idziem tam, gdzie si myslíte, presne. Albo možno si to nemyslíte. Ale počkaj, idziem trošku veľmi doľava k Aurore. To by bol veľký špatný. Toto je úplne iný biom, nikde inde na mape tento biom není a je celkom malý. Nič viem také není, ale vyzerá dosť zivo. Ja to ráno neprestrelil, znovu. Ok, už tuto pomaly začína ten biom. Tento biom celkom je relatívne bezpečný, chce sa tam nevyplatí so Simotom, bo s Simotom sa skoro nikdy nevyplatí ísť. Takže dokým sa ti nechce furt každú chvíľu opravovať a tu už môžete vidieť všetky biomu. A hľadám tu konkrétne jednu vec. Ale teraz musím ju nájsť a to bude chvíľu trvať určite. Zase sa nevyplatí so Simotom, bo sú tu veľa týchto žralkou, bolčárkou či ak stúla. A to by nedopadlo dobre pre Simot. Tam to je? Je to tam! Je to lifepod. Lifepod číslo 7. Nežel mi pána, keď budem mať. Sú tu veľké zajímavosti. Som tam nedal tie veci. Som chcel a neadi. Grey cap. Prestaňte mi žrať, správna. Počkaj, zdám také veci doprava na uvidím. Koľko máš života? 80. Trošku si ťa opravíme. Chcem čiapku. Tak, mám čiapku. PDAčko. Mal by tu byť ešte jedna vec. A kde? To odstranili? Nie, nehovorte mi, že to odstranili. Oni to odstranili? Čo? A je to tu! Je to tu! Je tu Markiplier. Cice, neviem prečo som mal... Neviem, ak som ho získal, keď som nič neskenoval tu. Ale nie ani. Proste bola tak položená Markiplierová babíka. A proste mali si to skenovať. To mám. Ale ešte si poznam tie fragmenty, či to také nesú. To mi bude treba dosť. A nič to nevidím. Čo je toto? Engine fragment, okej. A, ďalšia správa. Okej, 2 zo 3. Okej, ale kto im posiela správy? Nemali by byť všetky, že si mŕtvi? Keď som bol pri tých lifepodoch, tak bolo evidentné, že každý je mŕtvi. Takže kto mi posiela tie... No, toto je schedule room. To mi posiela tie upgrady. Tie upgrady. Správy. Čo je Warper? Čo mal byť Warper? Lebo že iný biom. Jaj! Zvieraj, že to bola zagulička. Ty čo tu po mne palíš? Thank you.
Yes! Mam to! Engine fragment. Czy mi się trzeba z Cyclopsu? Jeszcze hul. O, to była długa cesta. Co on robi z tym wajcą, co on dostał? Chyba tamtego karka nie mogę dać, nie? To małego. Płyczkać. Będę potrzebować. To jest wielka kwarka, co tam widział w tej bejsie. Ja mam 6 titanów. A poczekaj, to jest prawy. This is life pod 2, coordinates attached. We're way past our safe depth and bleeding O2. We'll have to swim to the surface, but it's 500 meters straight up. We'll make for the rendezvous and keep you posted. Out. Signal location uploaded to PDA. Okej. Okay. Nie ma jeszcze jedna sprawa. Nie wiem, to jedno. Zawsze mi zjeru kamery, kapisz to? Gdzie? To jest dość daleko. To jest mega daleko. To jest wielka kwarka. Ok, potem 5 skla. Kiedy sekundus. Čo mám si mod Depth Module Margina? Neviem. A keď toho dropneme? Tak. Systém ešte tak, kde dať Markiplayera. Ale kde? Zase sklo potrebujem. Si položím na toto. No, ukáž, čo za správu. To bolo príjemné. To bola veľmi upokojujúca správa. Tak to tu žije ešte stále na tejto planete, okrem mňa. To tak. Počkej, tam už čiapku. Večer nebude mu dať čiapku, potom nebude vidno jeho krásne vlasy na čiapku vedľa neho. Tak. Proste Markiplier. Tu mám taký equipment. Postavím si tú poličku. Jaké auto? Korveta. To je doslova korveta, kúkaj na to. Zaklíč. OK. Dobre, o! Zase mi kamery. Takže v tomto diele sme urobili akože pár vecí. Nerobili sme veľký progres na raketu. Trošku Cyclops tie fragmenty sme našli, ale mne sa dá, že ešte treba nám že to netreba iba motory a hull, ale že nám treba ešte jedno, čo bude, myslím, bridge, keď sa nemýlim. A čo sa mi fakt nechce, akože budem to musieť urobiť, ale nechce sa mi to.
A mal by som vás zbaviť ako tohto vírusu, ale zatiaľ sa mi nechce, takže... Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak aj dajte like a odber. Ak nie, tak dajte iba odber, napíšte koment. A čaute.